Aký je Mazda kosa, ktorý ti nesmie chýbať v šatníku? Ja mám veľmi rada rifle a pánsky štýl, takže aj také nejaké obyčajné tmavé vlnené nohavice, biela košela, to sú také moje statement pieces. Je niečo, čo by si na seba nikdy neobliekla? Nemám rada čipku až tak a také veľmi priesvitné veci, dnes ma ukecal Lukáš, ale mám radšej taký striedmejší štýl a nemám rada, keď sú ženy vulgárne tým, ako sa obliekajú, keď využívajú tú svoju peknú postavu na prezentáciu niektorých partí, ktoré sú zbytočne možno obnažené, takže ja mám radšej taký zahalenejší štýl. Aké sú 3 beauty veci, bez ktorých sa nezaobídeš? Hydratačný krém, očné sérum už teraz v mojom veku a mám veľmi rada rúž alebo lesk na pery. Skrátka potrebujem mať stále niečo na perách. Máš nejaký obľúbený beauty trik? Spánok a hydratácia, pitný režim.